Kamoško, točím všetko. A grcaj. Chvíľečka. No, však sa snažím. Ale ja sa pošablím asi. Ja sa šabím. No. Just a minute. Ja sa pošablím asi tiež. No, poď! Počkaj, lebo to jebne ma ja, kurva. No! Nezdychaj pri tebe. No poď! Ošablená ruka, ty kokso, ten smrad ma zabíja. Nejde to. No to pôjde. Na silu to nejde. Daj mu ešte to víno. Ešte! No ešte. To je na silu šabla, počkaj. Kokso, ako dala všetko natočené? Pomáha svetlo, čo? Poď. Počkaj, mám ja? No, dávaj, počkaj, ale už to točím. Stáva, dobrá, ty pojela. Musí ma pustiť, dáme ja jednu. Osvetlenie stále musí byť. Svetlíme. Počkaj. Jaké video? Už sme šablili. A tretia!